Dnes na lúke vládol veľmi čulý ruch. Všetci sa niekam ponáhľali, volačo si bavili a niekam sa chystali. Iba Pletko driemkal v mäkkej tráve. Do slniečka hľadel a neustále hlavou krútil. Motýliky, vy kam sa chystáte? Na dovolenku na susednú lúku? Možno pôjdem aj ja. Majú tam super trávičku. Pletko, ty si sa asi stvokol, tebe naskrz šibe. My ideme proste len tak do školy. Do školy? To je tá nová cukráreň. Mňam krémeše, traste sa. V škole nie sú žiadne koláče ani krémeše, tam sa učí. Učí? Koláče nebudú. A čo sa tam vlastne učí? Učíme sa tam spoznávať kvietky aj chrobáčiky. Naučíme sa, kedy na nás číha nebezpečenstvo. Čo je, ja som trestnutý? To skôr vy. Ja už viem všetko. Aha, viem spinkať, aj do slniečka hľadiť. Aha. Motýliky sa do školy pobrali, by nám hlúpe neboli. A Pletko ten celý deň leškal a do slniečka oči vypliešťal a takto mudroval. Bol by som trestnutý, keby som v škole sedel, keď je tak krásne. Čas plynul. Motýliky doleteli zo školy. Jaj, Pletko, čo sa ti to prihodilo? Ty si také všetko po starom. A videl si sa už dnes v zrkadle? Dobrý nápad, aspoň nevčel fešáka na lúke. Že fešák, to skôr paradajka. Juj, čo sa mi to stalo? Ako to bolí, keď sa toho chytím. Čo budeme robiť? Teraz pôjdeme k lekárovi. Prečo sa mi to len prihodilo? Prečo sa mi to len prihodilo? To ťa slnečko spadlo s kvôlime lúčmi. Hlúpe slnko. Slniečko za to nemôže, ale ty hej, lebo dneska v škole sme sa učili, že bez opalovacieho krému a slnečných okuliarov nemáme sa nikdy opalovať. Potom ťa slniečko nespáli, len zohreje. Aha, hneď zajtra pôjdem do školy. A tak aj bolo. Odvtedy Pletko nepokašľal nič. Volali sme ho Rozumrada.